To sleduje portál islab.sk, určite zaregistroval, že tento víkend sa v Hnúšti konali majstrovstvá Slovenska v kulturistike, fitness, bikini fitness, body fitness, men's physique juniorov. Organizátorom tejto súťaže bol Dušan Ďubek a Dušana mám aktuálne na telefónnej linke. Dušan, ahoj. Ahoj, Igor. Vieš čo, volám ti kvôli tomu, aby sme zhodnotili majstrovstvá Slovenska, ktoré ste zorganizovali, a zaujímalo by ma aj, aké boli reakcie ľudí na tento šampionát. Tak po dvojročnej pauze sme sa vrhli do toho s tým, že spravíme opäť dobré majstrovstvá Slovenska. Bikini fitness, fitness, kulturistika, alebo Hnúšťa už bola známa pred tým dobrými súťažami. Tak jednoducho sme sa dohodli, chceli sme. Mal to okolo seba dosť dobrý tím, hej, ktorý je dôležitý. Hlavne pána Ivana Demiana, ktorý neskutočne, ale fakt neskutočne odviedol obrovskú prácu taktiež so svojím tímom. A myslím si, že mnohí na Slovensku by mohli tohto pána závidieť. Skutočne mohol som sa spoľahnúť so všetkým na neho a nesklamal ma. Ak môžem do toho vstúpiť, súhlasím s tebou, my sme sa tam cítili veľmi príjemne, vy ste sa starali o nás. Bolo vidno, že pán Demian za mnou prišiel a pýtal sa ma na čokoľvek, čo vlastne som chcel, tak vlastne on automaticky hneď reagoval, takže súhlasím, organizácia bola veľmi, veľmi dobrá. Tak my sme mali veľkú podporu aj od primátora mesta Hnúšte, od poslancov Hnúšte. Pán primátor Bagačka, poslanec Národnej rady, nám ide v ústrety, kedykoľvek by sme chceli robiť súťaž, nikdy by nepovedal, že nie. Takisto pán primátor Tisovca, ak si všimol, my sme to mali aj tie logá Hnúšte Tisovec. Videl som to. Títo dvaja páni, to sú naši neskutoční spolupracovníci, keď sa organizuje nejaká súťaž kulturistiky alebo fitness, za čo by som sa im chcel poďakovať. Uh-huh. To sa týka aj tej úrovne. Veľmi dobrá úroveň tých juniorov, veľa pretekárov, opäť viacej pretekárov, ako to bolo v minulosti. Môžeme byť na to hrdí, že naši športovci, ktorí robia fitness a kulturistiku, to robia v takej viac menej už masovosti, dá sa povedať. Vieš čo, dalo by sa polemizovať povedzme o kategórii kulturistika, kvôli tomu, že tam som videl nejaký pokles, ale pravdou je, že bikini fitness, kde súťaží aj tvoja dcera Miška, bikini fitness je na vzostupe. Ako ty si prežíval bikini fitness kategórie? Tak bikini fitness kategórie som prežíval s veľkým napätím. Ak sa môžem vrátiť ešte zhruba, koľko je to, 3 alebo 4 týždne do Sabinova, kde sa konali majstrovstvá Slovenskej republiky, kde vlastne Miška išla po 7-mesačnom tréningu, tak som akože skutočne nevedel, že čo vlastne na tom pódiu ona spraví. Ona nemá žiadne skúsenosti, až nakoniec, tak ako ty si ju označil a ďalší odborníci, to je taký akože talent v tom bikini fitness, tak ona to vlastne predviedla celkom dobre, aj v tom Sabinove. Hnúšti to bolo znovu lepšie a od Sabinova po Hnúšťu bolo ako veľké zlepšenie a prežíval som to ako otec, hej, bol som v takom napätí, hej, keď postúpila do finále, potom keď začali vyhlasovať výsledky 6., 5., no nakoniec 4., i keď aj podľa vás, hej, týmu Islab mohla byť aj tá, čo bola 5., 3., aj Miška mohla byť 3., tie karty mohli byť zamiešané. Neviem, jednoducho tak, ako rozhodli rozhodcovia, tak rozhodli, ale ja a Miška sme radi, že to tak dopadlo, ako to dopadlo. Treba podotknúť, že jej trénerkou je Lucia Košecká. Ty si spomínaš, ako došlo k tomu stretnutiu s Košeckou, tak? No, ja si na to spomínam a ja som to Lucii povedal na recepcii. Takže, ako sa stala Lucia Košecká trénerkou Mišky? Miška už sa začala zaujímať o bikini fitness vlastne v jeseň, aj keď boli tie pohárovky. A my sme sa už niekoľkokrát videli spolu na zase reprezentácie v Bratislave, kde som mu priniesol ukázať, aj, lebo všetci mi povedali, priniesť ju, zober ju, je to tále. Tak videl si ju aj ty, hej, ty si mi vlastne povedal všetko, je to dobré, dievča nech cvičí. Prišli sme na tatranský pohár, no a zase som sa len s tebou stretol a ty si mi len prstom ukázal, tamto je majsterka sveta,
Body Fitness Lucia Košecká. Mala neskutočnú, ale neskutočnú formu Lucia vtedy. Neviem, či sa vrátila niekde zo súťaži, kde som si oči šiel nechať na nej. Keď chodila v tom tielku tam, ak si pamätáš. Pamätám si. Tak som išiel s tebou aj s Miškou za ňou a Miška sa bála. Vieš, ako predsa je to autorita. Lucia Košecká je nenormálna autorita, je to majsterka sveta. Miška úplne tam prišla, pozdravila sa, dobrý deň. Ty si hneď povedal, Lucia, pozri sa, koho ti vediem, pozri sa na to. Lucia povedala, perfekt, beriem ju. Takže vlastne od, nie celkom od Tatranského pohára, ale už Lucia ako spoznala a na Bratislavskom zraze v Penžime už si viac menej začala všímať, kde potom došlo k takej akože dohode, že ja som to úplne akože opustil, hej, to trénerstvo a prevzala to Lucia Košecká. Mm-hmm. Ja myslím, veľmi dobre sa stalo. Súhlasím, ja myslím, že robil si veľmi dobre, aj kvôli tomu, že ja tvrdím, že bikini fitnessky mali viesť ženy. Je pravdou, že vidím tam takú nejakú kombináciu žena-muž, povedzme muž-tréner, ktorý vlastne poradí s tréningom, ale čo sa týka tej prípravy, čo sa týka toho poradenstva, tam žena je podstatná, hlavne žena, ktorá má skúsenosti s nomináciou Bikini Fitness. Lucia súťažila ako Bikini Fitnesska, od Bikini Fitness prešla k Body Fitness a v podstate ona od začiatku, keď sme začali robiť tie Bikini Fitness campy, tak s nami spolupracovala. To znamená, že bolo prirodzené, že keď si za mnou prišiel na tom Tatranskom pohári a pýtal si sa, kto by jej vedel pomôcť, myslím, že vtedy Košecká bola s nami jediná z nášho tímu, Cakoci mala nejaké povinnosti, takže vlastne len som ukázal prstom na ňu, lebo som vedel, že to je správna voľba. Otázka, Miška sa kvalifikovala na majstrovstvá Európy, to by ma zaujímalo, z toho dôvodu, že Horoci skončila na 4. mieste, na majstrovstvách Slovenska skončila, tých dorastencov, skončila na 2. mieste, stačil to na to, aby ju nominovali na Európu? Tak o tomto, vieš, ako toto som všetko nechal vlastne na odborníkov. Hej. Možno tá nominácia bola preto, že vidia v Miške nejaký talent, hej, tak proste tak hovorím, ako bola tá dorastenka od Milana Číška, ktorá skončila piatá, takisto mohla byť tretia. Takisto mohla byť tretia aj Miška a tie karty tam sa mohli zamiešať úplne inak, ako boli. A či čo ako Miška, neviem, no, ona to tak akože prežíva, že ide, vieš, ako má málo rokov, veď sa má 16 rokov, najskôr to bolo tak akože myslené, že tam bude tá kategória od 16 do 19 rokov, teraz údajne sa to bude meniť všetko, tak ja sa k tomu akože neviem vyjadriť, myslím, že k tomuto by sa mali vyjadriť akože tréneri, hej. Takže ja sa k tomu vyjadrovať nemôžem. Rozumiem. No uvidíme, ako to dopadne z toho dôvodu, že vek súťažiacich sa bude skúmať na prezentácii a prezentácia začína, ak si dobre spomínam, na budúci týždeň v stredu. To znamená, že tam sa rozhodne o tom, že či vôbec tá kategória 16 až 19 rokov Bikini Fitness Open, či sa otvorí. Podľa mňa bolo by to dobré, ak by sa otvorila z toho dôvodu, že Miška by súťažila v kategórii so sebe rovnými, to znamená, že musela by súťažiť s vekovo staršími dievčatami, kde uspieť je podstatne ťažké, ale neznamená to, že ten úspech by nemusel byť. Čo sa týka majstrovstiev Európy, ja nepredpokladám, že by v výprave asociácie chýbala Lucia Košecká, to znamená, že ona na ňu dozrie a myslím si, že všetko dopadne dobre. A otázka na teba. Hovorili sme, že majstrovstvá Slovenska dopadli dobre. Ty ako otec si spokojný s výsledkom, ktorý dosiahla tvoja dcera Miška. Ja predpokladám, zopakujem, že bude súťažiť na Európe, predpokladám, že bude súťažiť v tej kategórii 16 až 19 rokov. To znamená, že emócie sú pozitívne. Hovorili ste už s ľuďmi zo svojho tímu o tom, že by ste obdobnú alebo nejakú inú väčšiu súťaž zorganizovali už o rok? No, my ako do toho pôjdeme znovu, lebo človek chytil taký akože druhý dých po tej pauze. Stále je to lepšie, lepšie a lepšie a o rok, keď budeme robiť súťaž, ešte prekvapíme niečím a ešte to bude lepšie. Lenže ja si myslím, že taká najlepšia súťaž je práve táto, čo robíme. Bikini fitness, kulturistika, fyzik, juniori. To sa mi tak akože najviac páči. Chodí na to najviac ľudí.
Súhlasím s tebou, neuvažovali ste nad tým, že by ste v regióne urobili medzinárodnú súťaž? No, to by sa dalo, lenže musel by byť okolo toho väčší tím. Tým pádom by asociácia kulturistiky nám musela pomôcť s tým, že napríklad pretekári by prišli do Bratislavy, čo dneska už není problém, lebo pozvolen je diaľnica a zo Zvolena do Rimavskej Soboty je nejakých 70 km a v Rimavskej Sobote máme potom špičkový hotel, kde tí pretekári by sa dali ubytovať a by sme stali v Hnúšti, si myslím, že možno ešte na vyššej úrovni súťaž, ako bola v Nitre. No uvidíme, ako to dopadne. V každom prípade asociácia chce podporovať organizátorov súťaží. Ja iba pripomeniem, že z rozpočtu, ktorý je určený pre silový trojboj, 40% ide na organizovanie súťaží. To znamená, že finančné prostriedky na to sú. A ak pracujete nejaký dobrý koncept, ja verím, že asociácia to podporí. OK, Dušan, ďakujem vám pekne za rozhovor. V každom prípade, ešte raz, chcem vám poďakovať za ústretovosť, chcem vám poďakovať za starostlivosť, chcem vám poďakovať za to, že ste sa opäť rozhodli zorganizovať súťaž. Tá súťaž bola fakt na veľmi, veľmi vysokej úrovni. Na úrovni, na ktorú som od teba, od tvojho tímu zvyknutý. Teším sa na ďalšie súťaže a ja verím, že budú už na budúci rok. Ja ďakujem tiež a k touto cestou by som sa ešte raz chcel poďakovať nášmu mestu, primátorovi, pánovi Bagačkovi, primátorovi mesta Tisovec, Petrovi Mináčovi, takisto pánovi Demianovi a všetkým, ktorí okolo súťaže pomáhali a takisto týmu EaseLab, asociácie kulturistiky a ďalším novinárom, ktorí sa zúčastnili tohto podujatia.